srdečne vás vítame. Ja, ak dovolíte, tak ja pribehnem s tým čbánom sem k vám, aby sme tu vyžrebovali detské domovy. Dobre? Fajn, takže ja idem po to, Pati. Ja viem, Marika, že ty by si teraz najradšej vytiahla všetky detské domovy a najradšej každému z detí dala nejaký darček. Ale poprosím, aby si vyžrebovala len detské domovy 2. Nech sa páči. Dobrý večer všetkým. Takže... Jeden, môžete to hneď aj vytiahnuť, otvoriť a prečítať, komu budete patrónom. Komu sa stávaš dnes patrónom? Detský domov Nižná Kamenica. Váš patrón je... Gratulujeme Nižnej Kamenici. Marika Gombitová a ešte jeden. A tam je. Detský domov Ivanka pri Dunaji. Gratulujeme. No opäť, zástupcovia z týchto detských domov, nech sa páči, pripravte sa a pódium patrí už len a len Marike Gombitovej.